Dobrý večer, vítajte v Palbe. Dnes o tom, ako sa dá ľahko prísť k miliónovým pozemkom, keď sedíte na tej správnej stoličke. A potom mu stačí len nezdvíhať telefón. Primátor Medzilaboriec mlčí ako hrob. Bohužiaľ, zbytočne ho otravujete. Chceli sme vedieť, ako nadobudol miliónový lesný pozemok. Pani sekretárka, primátora máme kde? Je tu. Prišiel na služobnú cestu, ani zajtra nebude. Ladislav Demko z Medzilaboriec je asi najviac zaneprázdneným primátorom na Slovensku. Z jednej služobnej cesty letí na druhú, nestíha ani len dvihnúť telefón, hoci náš reportér Dušan Karoli mu volal nespočetne krát. A tak musíme sami hľadať odpoveď, prečo primátor mlčí ako hrob. Keď sa ho chceme opýtať, ako získal miliónové lesné pozemky. Toto je úplne bežný list vlastníctva. Dočítame sa v ňom, že pri Medzilaborciach v katastrálnom území Čabiny niekoľko ľudí vlastní parcelu číslo 276. Medzi nimi aj primátor Medzilaboriec Ladislav Demko. Spolu so sestrou im patrí viac než tretina 90 hektárovej parcely lesa. Dopočuli sme sa, že primátor tento majetok nadobudol podozrivou okľukou. Opakovane sme ho chceli navštíviť, ale čím ďalej, tým viac bolo zrejmé, že táto téma primátorovi akoby nevoňala. Nie, nie, je to zajtra, to nebude? Neviem, bol na dovolenke, prišiel dneska ráno a odišiel. Zohnali sme aj dve čísla primátorových mobilov, ale telefón nikdy nedvihol. 1-6-6. Práve nie je v dostavu. Po zadnení signálu zanechajte prosím svoj odkaz. Pani sekretárka, primátora máme kde? Nebude. Z tohto listu vlastníctva sa dá vyčítať, že primátor nadobudol 16 hektárov lesa v roku 1998 darom od vlastného otca, Jána Demka. Rovnako 16 hektárov dostala aj jeho sestra. S listom vlastníctva sme sa najprv vybrali na kataster v Medzilaborciach. My dostaneme listinu, ktorú vyhotoví notár a notár je aj zodpovedný za komplet celý obsah tejto listiny. V tomto prípade však nejde o darovanie pozemkov. Zaujímavé je, ako otec primátora, dnes už nebohý Ján Demko, rozsiahle lesné pozemky nadobudol. Získal ich tzv. Vydržaním v roku 1996, čo nám potvrdili aj na katastri. Tam urobili zápis na list vlastníctva na základe notárskeho osvedčenia o vydržaní. My neskúmame, či je to v poriadku, alebo nie je to v poriadku. My skúmame iba, či nie sú tam chyby v písaní, v počítaní alebo iné zrejmé nesprávnosti. Vydržanie podľa zákona vyžadovalo, aby budúci vlastník pozemok dobromyselne užíval aspoň 10 rokov v presvedčení, že mu patrí. To užívanie mu mali potvrdiť dvaja svedkovia a tiež obec, kde sa pozemok nachádzal. Potom mohol notár spísať zápisnicu o vydržaní. V tomto prípade to bol notár Viktor Duba z Humenného. Povedal nám, že Ján Demko mu dostatočne zdôvodnil, ako ten pozemok nadobudol a ako ho potom 10 rokov užíval. Ale viac nám nepovie, lebo je viazaný mlčanlivosťou. Je tam, prosím vás, pán primátor? Pán primátor nie je tu. Nie? A kedy by mal byť? On je v robote, ale máme v zasadačke jednanie a tam je na jednanie, takže... Aha. Je tam, prosím vás, pán primátor? Je, ale momentálne má poradu. Aha. A kedy by mal končiť? Okolo 11:30. A potom by mal byť na úrade? Áno, áno. Ale nebol, znova služobná cesta. Keďže predmetné lesné pozemky patria pod obec Čabiny, zašli sme za starostom. Ukázal nám mapy aj konkrétnu parcelu číslo 276. Vraj sú to pozemky urbárskej spoločnosti, v ktorej figuruje aj primátor Demko. Starosta nám tiež poradil, že o vydržaní tých 32 hektárov by viac mohol vedieť bývalý starosta pán Kohút. Zákon totiž v rámci vydržania vyžadoval aj stanovisko obce a pán Kohút sa vtedy vyjadroval za obec. Vy aj teraz viete potvrdiť, že vlastne pán Demko kedysi naozaj obhospodaroval tie pozemky alebo lesy? Ja to ako starosta bývalý neviem až tak potvrdiť, pretože ja som tu nežil. Chcel niekto v tom čase vydržať nehnuteľnosť, musel o to požiadať. V tom čase to bol príslušný notár, ktorý začal konanie o žiadosti o vydržanie a jednou z podmienok boli napríklad čestné prehlásenia občanov, susedov, svedkov, ktorí mohli potvrdiť, že ten dotyčný občan skutočne dobrovoľne užíval alebo dobromyselne užíval danú nehnuteľnosť. Bolo také niečo? Podpisovali mu to, myslím, no už nebolo obeja. Už obidvaja zomreli? Aj zomreli. Donič mu to podpisoval, keď sa nemýli Michal. A Kohút Michal, to môj otec ešte bol.
Aha, že vy vzhľadom na to, že tam boli svedkovia? Áno, že tam boli svedkovia, no tak ja už som potom nemal, nie že inú možnosť, ale už som im veril, že to bolo tak. Svedkovia síce potvrdili, že pán Demko aspoň 10 rokov užíval vydržaný pozemok, ale znie to veľmi nepravdepodobne, pretože tam desiatky rokov hospodárili štátne lesy. Štátne lesy užívali ten pozemok asi od ktorého roku? No, tie urbare vlastne, činnosť urbarov bola pozastavená niekedy od roku 52, aspoň zo spomienok teda, čo viem. Takže vlastne od tej doby, na základe platných lesných hospodárskych plánov, tam hospodárili štátne lesy. Neviem si dobre predstaviť, ako za minulého režimu pred rokom 1989 niekto mohol užívať čo len kúsok lesa. V tej dobe to nemohol užívať nikto iný, lebo užívateľ boli štátne lesy. Čiže ani teoreticky nie je možné, aby niekto 10 rokov tam nejako hospodáril alebo ich užíval? Nie, v tom období nie. Ja vám nepoviem, že jak to bolo predtým, ja hovorím ešte... Tí dvaja to dosvedčili, tak ste to akceptovali. Dosvedčili, tak som to akceptoval. Od 50. rokov teda pozemok užívali štátne lesy. Pozrime sa ešte do rokov 40. V notárskej zápisnici, ktorou došlo k vydržaniu, stojí, že Ján Demko, teda otec starostu, získal pozemky darom od svojej matky v roku 1947. A matke vraj pozemky darovali jej štyria súrodenci v roku 1940. To tiež vyzerá nepravdepodobne, lebo podľa pozemnoknižnej vložky súrodenci získali tie nehnuteľnosti až v roku 1949. Tak ako ich mohli darovať skôr? Tieto čudné ťahy okolo vydržania pozemku, ktorého hodnotu lesníci odhadujú zhruba na 500 000 eur, zaujímali pred rokmi aj políciu. Takto toto pýchol tam polícia, to vyšetrovala, daj aký poručík ráda z umeného, ale nič nezistili, tak to ukročili. Aj tu boli u vás? Aj. Pán Hlohinec predsedá urbárskej spoločnosti, v ktorej je aj primátor Demko. Dokonca sú bratranci z druhého kolena. Tretina pozemku urbáru patrí Demkovi, to je ten pozemok vydržaný jeho otcom. Pritom otec mal šiestich súrodencov, lenže ich potomkovia majú v urbárskej spoločnosti len po štvrtinke hektára, ktorú zdedili. Primátor má 32 hektárov. Podľa vás by sa mohli stiažovať tí súrodenci? No však súrodenci práve, že jak to, že... Že oni nedostali... Oni 0,26, on 31,60. Jedným z dedičov, ktorý získal podiel lesa 0,26 hektára, je aj František Demko, primátorov bratranec. Doma sme ho nezastihli, ale neskôr telefonicky áno. On je váš bratranec a vy spolu ani nerozprávate, nestretávate sa? Nie, ja s ním nechcem nič mať, podviedol nás, myslím, a ja nechcem nič. Podľa vás tam skôr malo prebehnúť dedické konanie a žiadne vydržanie? Áno. A prečo to neprebehlo? Prečo to ostatní neiniciovali príbuzní? No tak, môj otec už bol nebohý. Ja som tak nemal v tom prehľad, že jak to vlastne je. Vraj, keby boli tie pozemky v dedickom konaní, podelili by sa spravodlivo. Takto na tom získal iba primátor tým podozrivým vydržaním. Ostatní príbuzní sa o tom dozvedeli až po rokoch, keď už mal lesy na liste vlastníctva pán primátor. Je tam prosím vás pán primátor? Pán primátor tu nie, ja som mu spomenala a mi hovorí, že ale ohľadom jakej veci sa chcete stretnúť, neviem. Je ohľadom lesných pozemkov, ktoré on získal po svojom otcovi. No ale že to je súkromné, to nie je služobné. No veď tak... ja nehovorím, že ho zháňam služobne. No takže potom bohužiaľ on tu súkromné veci sa asi v tom robote nebude vyjadrovať. Vytočne ho otravujete. Od viacerých ľudí sme sa dozvedeli, že pozemky síce vydržal otec primátora, ale všetko zorganizoval primátor sám. To skôr on to urobil, nie ako otec. Že on vybavoval celé to vydržanie? On všetko vybavoval. Pán Demko s vami ako terajší primátor hovoril? Hej? Demko on to vybavoval. Čiže jeho otca ste nejak neregistrovali v tom celom? Jeho otca ani nie, viete, že... Ani ste ho nestratli, hej? V 90. rokoch boli mnohé pozemky vydržané na základe špekulácií aj podvodov. Notár však nemusel akceptovať tvrdenia údajného užívateľa alebo aj svedkov, ak mal podozrenie, že sú v rozpore s realitou. Ak mal takúto pochybnosť, mohol to samozrejme odmietnúť a určite boli aj takéto prípady, kedy sa odmietlo vydať osvedčenie o vydržaní. Primátor Demko sa v lesoch naozaj vyzná. Ešte pred novembrom roky pracoval v štátnych lesoch. Dokonca dlhú dobu mali v Medzilaborciach s pánom Zaďkom susedné kancelárie, veľmi dobre sa poznali. Ale pán Demko sa za celé roky ani slovom nezmienil o paradoxe, že jeho otec vlastní veľké hektáre v lese,
ktorý má on ako zamestnanec štátneho podniku de facto na starosti. Nepamätám sa, že by sme na tú tému niekedy rozprávali s inžinierom Demkom. Ani on nikdy ani nejakú jednu, dve vety o tom neutrúsil? Neviem vám skutočne povedať, ale myslím, že nie. Myslím, že nie. A môžete ho poprosiť, aby mi zavolal, keď nebude v práci? No, neviem, ale on teraz momentálne bude na služobnej, takže bohužiaľ. Napriek tomu sme nechali telefónne číslo, samozrejme zbytočne. Ani doma sme pána primátora nenašli. Tak mu aspoň poželajme čo najlepšie výnosy z predaja dreva. Nech všetci príbuzní vidia, ako vie šikovne hospodáriť.